Keď som mal 18, začal som čítať motivačné knihy. Knihy o úspechu, o ľuďoch, ktorí našli svoj cieľ, svoj zmysel života. A odtedy som si začal klásť otázku, čo ak aj ja môžem byť úspešný? Čo ak aj ja môžem nájsť ten môj zmysel? Roky som hľadal odpovede, myslel som si, že zmysel nájdem v práci, peniazoch, uznaní, ale čím viac som sa snažil, tým viac som sa cítil prázdny. Ako by som išiel správnym smerom, ale po zlej ceste. Boli dni, keď som mal pocit, že neviem kam patrím. Že len prežívam. Bez cieľa, bez jasného smeru. A čím viac som sa hľadal, tým viac som sa strácal. Až som si uvedomil, že možno to celé chápem zle. Zmysel nie je niečo, čo nájdeš, nie je to cieľ, ktorý čaká niekde na konci cesty. Zmysel si musíš vytvoriť. Každým rozhodnutím, ktoré spravíš. Každým dňom, ktorý sa rozhodneš prežiť vedome, nie len prežiť. Dlho som čakal, že zmysel príde sám. Ale on nepríde. Pretože zmysel nie je niečo, čo dostaneš. Je to niečo, čo vytváraš. Svojimi činmi, svojim prístupom, svojim životom. A možno ten zmysel nie je jeden. Možno sa mení s tým, ako sa meníš ty. Ale ak som sa niečo naučil, tak to, že zmysel života sa nehľadá, zmysel života sa žije.